22. apríla je Deň zeme. Poznáte tento deň? Nepoznám. Robia sa rôzne aktivity na čistenie zeme a podobne. Zapojili by ste sa do takých aktivít? Keby som bol doma, bola by možnosť, tak hej. A myslíte, že také aktivity sú dobré pre našu zem? No, myslím, že hej. A mali by ste robiť častejšie? Neviem povedať. Zaslúži si niečo také naša zem, aby sme ju chránili? No určite. A prečo? No čak vidíš, čo sa okolo nás deje. Odpadu plno všade, bordel. 22. apríla je Deň zeme. Poznáte tento deň? Áno, poznám. Aj sa do neho nejako zapájate? No len doma. Čiže si čistíte okolie? No, tak. A vy zo školy sa nejako zapájate do tohto Dňa zeme? Asi, hej, neviem. Také aktivity, že čistíte krajinu, chodievate tak? Áno. Nemalujete však? No, nemalujeme. A čo malujete? Ani si nepamätám veľmi, ale asi také. No, také. Si myslíte, že je potrebný takýto deň zeme, že treba tú našu zem chrániť? No, jednoznačne. A myslíte, že stačí ten jeden deň? Tak človek by mal žiť tak celý život, aby neznečisťoval to prostredie a nejak sa tak venoval aj týmto veciam. A myslíte si, že aj deti majú byť k tomu vedené, aby sa k tej zemi správali šetrne? Tak oni sa environmentálne už od škôlky nejako zapájajú nejakými takými jednoduchými postupmi, tak si myslím, že asi sú v obraze vedia aj detičky o tomto. 22. apríla je Deň zeme. Poznáte tento deň? Áno. Aj sa zúčastňujete nejakých takých aktivít okolo čistenia mesta a podobne? No, nie. Prečo? Nemáme čas na to. A čistíte si svoje okolie napríklad aspoň okolo? Áno, doma. A aj myslíte, že je potrebné k tomu viesť aj deti, aby sa správali k našej krajine šetrne? Samozrejme, prebo deti, lebo potom tak vyrastajú. Aj poznáte nejaké organizácie, ktoré takto našu zem chránia? Nie. Napríklad Greenpeace vám nič nevraví? No, tak to áno. Akože áno, ale akože nezaujímam sa o to veľmi. Aj si myslíte, že táto organizácia je potrebná, že ozaj pomáha našej krajine? Určite. Aj poznáte nejaké tie ich nejaké to, čo, aktivity nejaké? Hlavne, aby neničili sa stromy a kadejaké akože vody a také kadečo. Takže určite akože také, no treba dbať na to hlavne. Poznáš taký deň, že Deň zeme, je to 22. apríla a vtedy chodí sa čistiť krajina a príroda. Pôjdete aj zo škôlky čistiť tak? No asi neviem ešte. Aj chodívate tak? No chodievame, ale sem tam, keď sa nám také nepoprcháva. Aj pôjdete napríklad aj s rodičmi upratovať takto? No to ešte neviem, musím sa opýtať. A myslíš, že je to potrebné? Tak upratovať si krajinu? Myslím, že áno. A hodila by si napríklad na zem papírik od žuvačky alebo žuvačku? Nie. A kde to patrí? Do smetného koša. 22. apríla je Deň zeme. Poznáte tento deň? Trošku. Aj viete, čo sa vlastne v tento deň robí, aby sme aspoň ten jeden deň chránili všetci tú zem? Deň zeme, asi sa robí poriadok a také veci, myslím si. Príroda. Myslíte si, že tento jeden deň vystačí na to, že nemalo by... Myslím, že nie. Prečo? Tak, lebo ľudí je veľa a poriadok není, ako má byť. Myslíte si, že by sme si teda mali planetu chrániť viac ako ten jeden deň? Áno, nevážime si viac menej. A čím ďalej viacej sa devastuje, by som povedal. 22. apríla je Deň zeme. Zapájate sa do takéhoto dňa teda? Priznám sa o tom, že je Deň zeme, viem, ale nevedel som, ktorý je to dátum. Snažím sa celý rok nejakým spôsobom prispieť, aby bola zem zelenšia a nerobím to len v tento jeden deň. Aj poznáte nejaké organizácie, ktoré chránia našu planetu? Tak najznámejšia je asi Greenpeace. A čo táto organizácia robí, viete? No okrem toho, že sa snaží nejakým spôsobom bojovať proti napríklad výlovu rýb alebo proti znečisťovaniu morí napríklad regionálne, nič konkrétne ma nenapadá. A si myslíte, že je to správne to, čo títo Greenpeaceáci robia? To, čo je pozitívne, je určite vždy správne. Aj vy by ste sa zapojili napríklad do takéto organizácie? Šli by ste s nimi, keby vás niečo také trápilo? Ak má niečo zmysel, je jedno, ktorá organizácia to je. Takže áno, zapojil.
Myslíte si, že naša zem si to zaslúži, aby sme ju chránili? Určite áno. Je nás tu veľmi veľa a už by sme s tým asi aj mali začať aktívne. 22. apríla je Deň Zeme. Poznáte tento deň? No, vypínalo sa svetlo na hodinu či na minútu. Aj sa upratuje napríklad mesto. Zapájate sa do takýchto aktivít? No, vypol som na minútu elektriku. A keby ste máte poriadiť napríklad okolie alebo niekde, kde žijete, tak by ste to spravili? Myslím si, že áno. Že to je ako, myslím si, že každý človek, ktorý nechce žiť v chlieve, nejakom okolo seba má rád poriadok, tak s tým problém nemá. Myslíte si, že našu planetu treba chrániť? Určite áno. Takové zdroje všetky idú asi dole vodou, takže buď treba hľadať nejaké alternatívne zdroje, alebo šetriť tie, ktoré máme. Aj poznáte nejaké organizácie, ktoré chránia Zem napríklad? No, napríklad Greenpeace. Aj poznáte, čo konkrétne napríklad robia? No, napríklad, keď išli tamto japonskí rybári chytať veľa ryby, tak urobili tam nejakú bariéru, proste nejaké lode mali, aspoň sa mi zdá, že to tak bolo. Od 22. apríla bude Deň Zeme. Počuli ste o tomto dni? Áno. Aj sa zúčastňujete takých aktivít, ako je čistenie krajiny a podobne? Áno, od detstva bola, kedy to bolo, takže áno. A chodievate aj takto, že s aktivistami čistiť napríklad celé mesto, alebo si akože upratujete tak na svojom dvore? Doma si pred domom upratujeme, zametali sme aj so susedov tie kamienky po zime. My si zveľaďujeme okolo nás, my tam hore bývame, takže áno, robíme si poriadok okolo. Aj vedete k tomu svoje deti? Určite áno. A prečo si myslíte, že je správne k tomu viesť teda deti? No a čak, nebudú sedieť pred počítačom, nebudú lenivé a budú sa aj hýbať. 22. apríla bude Deň Zeme. Poznáte tento deň? Áno. Aj sa zúčastňujete napríklad na nejakom upratovaní mesta, alebo upratujete si svoje okolie? Samozrejme. A ja vždy, keď som s obsikom okolia, zbieram aj teraz. Nie len na Deň Zeme. Aj poznáte nejaké organizácie, ktoré aj v iné dni v roku, ale sú takými zástancami tej čistoty a tej ochrany prírody? Neviem ani dátum, kedy to je, ale viem, že sa aj vypínajú svetla a takéto veci. Akože niekedy sa človek toho zúčastní a podľa toho, aká je nálada, aká je chuť. A poznáte napríklad takú organizáciu Greenpeace? Počuli ste už o nej? Mhm. Aj o nejakých ich aktivitách? Tu na okolí neviem. Tu na okolí som ešte nepočula.